jednu. Ďakujem. Guten Tag. Guten Tag. Ale, guten Tag, pán Nemčinár dorazil. Tak vidíte, situácia donútila. Človek nenavyberá, kedy príde kríza rodine. Aká kríza? Ale aká kríza, Rudlo? No, veď predsa šéfko... Šéfko je práve doma a maľuje. Nie, bol v práci. Áno, áno, ale to vás bol iba skontrolovať, inak je stále doma a dáva pozor na majstrov, ktorí nám malujú dom. Určite. Také Táňa hovorí, že malujú, tak malujú. Vy ste nejaký popletený. Vy inak máte dosť silný maďarský prízvuk. Hej, a to vadí? No, tak ja proti Maďarom nič nemám. Len aby sa Kristínka naučila po nemecky a nie po maďarsky. Nebojte, keine Angst. Ja otvorím. A naozaj malujú, lebo šéfko nespomínal. Malujú!